šírim, čiže okrem toho, že si teda konzultant pre cross, tak primárne si cyklista, cyklistický tréner a samozrejme tréner pre iné vytrvalostné športy. To je to, čomu sa venuješ vo svojom týme ako ProEffect a takisto si diagnostik, to znamená, že keby ste niekto chceli zistiť, aké máte výkonnostné zóny, kedy sa vám tvorí laktát, koľko máte šlapať na bicykli, tak môžete sa spýtať Ďura, on vás pošle na nejaký test a potom vám povie, čo to znamená. No, ako sa tu máš dneska? Zatiaľ som mám dobre, keď som rád, že ťa vidím, lebo si dlho nechodil, tak som sa povedal, či si niekde neuviazol. Tak som bol trošku v strese za teba, ale teda aj za mňa. Ale mám sa fakt. Dobre. No ja som mal ešte predtým to inú debatu vedľa, takže som sa musel presunúť. No, my by sme sa dneska mali rozprávať hlavne o tom, čo vlastne od teba ľudia, keď sú ako hobby športovci, očakávajú a potom trochu prejsť k tomu, že čo tento pravidelný prístup a inteligentný prístup k športovaniu prinesie tým ľuďom do biznisu. A moja úplne prvá otázka je, že príde za tebou nejaký hobby človek, ako som ja, dajme tomu niekde okolo 50-ky a povie, že ja by som teda chcel akože viacej bicyklovať. Tak čo je taká vec, ktorú ty povieš ako prvú? Tak na úvod spravíme nejakú takú anamnézu v zmysle rozhovoru, aby sme podchytili jeho športovú minulosť. Potom mu vlastne spravíme diagnostiku, kde zistíme jeho vstupné parametre, ako zistenie prahových hodnôt, VO2 max, tréningové zóny. No a následne si s ním k tomu sadnem a prejde si teda tie výsledky z diagnostiky a už začnem počúvať. A tam už vlastne dostávam tie odpovede, že čo on od toho očakáva, aké má ciele, aké má možnosti a podľa toho už smerujeme ďalej, že či mu dáme nejaké výstupnú nejakú konzultáciu, také odporúčania, alebo sa prípadne ďalej dohodneme na nejakej ďalšej spolupráci a vlastne nastavujeme potom tréningový plán. Dobre, a väčšina ľudí je potom taká, že má nejaký cieľ, hlavne, že má predstavu, že chce niečo spraviť, dokázať, obísť nejakú dlhú trať alebo niečo podobné, alebo prídu skôr s tým, že len chcem sa mať dobre. V prevažnej väčšine sú to práve ľudia, ktorí sú zameraní dosť výrazne na cieľ, lebo o tom je to vlastne vedieť v iných oblastiach ich života. Ale práve, že o to viac ma prekvapia, tých si aj viacej zapamätám, že dojde ľudia, vlastne keď už si prechádzame hĺbkové veci k tomu tréningu, vidno, že chcú tomu naozaj pristupovať pomaly, že úplne že profesionálne, aby to robili čo najlepšie, aby nerobili chyby a potom teda vlastne ma napadne, ale veď vlastne oni mi nespomenuli, že sa chcú na nejaký cieľ pripravovať, tak sa ich spýtam, že OK, a že teda na aké preteky pôjdete, a tam dostane vlastne odpoveď, že na žiadne. Takže o to je to pre mňa viac fascinujúce, že prichádzajú aj takíto ľudia a práve si myslím, že tým smerom športovania je správna cesta. Je to trochu možno šokujúce, že to hovorím práve ja, čo žijem a celý život žijem športom a pretekaním a celý život pretekám, ale na druhej strane si to úplne uvedomujem, že keď by sme sa mali premostiť do tej témy dlhovekosti, tak to nie je tá správna cesta. OK. Inak počujete, toto sa fakt strašne kýve. Toto akože... Uvidíte, bude to zábava na tej lodi. Aký typ ľudí za tebou prichádza? Sú to ľudia práve, že z biznisu úspešní manažéri, alebo kto vlastne príde s tým, že chcem sa venovať aktívne nejakému športovaniu? Je to veľa manažerov, biznisových typkov rôznych, ale sú to aj bežní ľudia, ktorí aj pracujú proste vo fabrike, neviem, že manuálne pracujú, ale neviem, ja tak akože rád spomínam, že došiel vlastne za mnou človek, ktorého som teda aj trénoval nejaký čas a potom som čítal knihu o slovenskej mafii a vlastne zistil som, že vlastne ten človek je mafián, ktorý je už teraz teda ako právoplatne odsúdený, že to som nebudem teda menovať, čo som v tej chvíli nevedel, čiže potom som si vlastne pozrel tú našu komunikáciu, že on hrá golf, že chodil hrávať golf a občas sa mi odmlčal na nejakú dobu a tak ďalej. Takže úplne rôzni ľudia, takže o to je tako zaujímavejšie, ale asi teda najväčšiu časť má práve takých tých športovcov, ktorí by sa dali nazvať, že takí tí ambicioznejší amatéri až prerastávajú do tých výkonnostných a vrcholových športovcov. Schválne, koľký z vás takže 3-krát do týždňa športujete? Koľko športujete u Ďura? Tak ja to teraz poviem. Manželky sa nepočítajú.
Dobre, teraz otázka. Ty si na začiatku povedal, že spravíme tú diagnostiku. Nech si to ľudia skúsia predstaviť, že čo to vlastne znamená, na čo sa majú pripraviť. Je to nejaký, akože vyplňujú dotazník, alebo čo robia? V podstate je to jednoduchý test v zmysle toho, že iba buď beháte, alebo iba bicyklujete, čiže posadíme vás na stacionárny bicykel, alebo si viete prípadne dovoliť svoj, alebo bežíte na bežiacom páse a idete vlastne stupňovaný test do maxima. Čiže zapotíte sa, akoby my zanalizujeme váš rozsah tej výkonnosti od úplne nejakej nízkej intenzity cez strednú až po tú maximálnu a počas toho testu vám vlastne zaznamenáme vaše fyziologické parametre a aj fyzikálne parametre, ako vlastne výkon a z tých fyziologických srdcová frekvencia, laktát. Sledujeme vaše pocity a potom vlastne následne to vyhodnocujem a interpretujem to ďalej. Ešte povedz, že odoberáš aj krv popri tom. Že aj krv popri tom sa Áno, to je ten laktát vlastne, ale je to len kapilárna krv, čiže nie je to nič, nie je to intravenózna, je to vlastne len vzduchá, pichneme vás, ale vôbec to nebolí, je to ako keď si cukrovka bežne vlastne musí píchať inzulín, niekoľko dní, takže je to vlastne podobný zásah do ľudského tela. A výsledkom teda potom je čo tí ľudia vlastne dostanú, akú informáciu? Dostanete informáciu, keby ten výstup je v tej špecializácii tomu vytrvalostnému tréningu, že kde je pre vás prínosné sa najviac pohybovať, na akej intenzite, v akej rýchlosti, pri tom vašom obľúbenom športe, v ktorej intenzite by ste sa mali vyhýbať, v ktorej intenzite by ste mali trénovať intervaly. Takže to je taký akoby výstup do praxe. Budú samozrejme ďalšie parametre, ako sa viete zotaviť, a teda nastavenie tých tréningových zón a vlastne to gro je to odporúčanie k vám, že zistím vašu slabinu alebo aj vaše silné stránky, že na čom by ste mali v tom vašom vytrvalostnom snažení viac popracovať a naopak, v čom ste silní. Takže taká otázka, keď ľudia začínajú takto športovať, tak často sa im hovorí, že musíš behať že pomaly alebo jazdiť pomaly a je to až niekedy neprirodzené. Aký zmysel má vlastne to pomalé behanie alebo to pomalé jazdenie? Áno, čím je športovec alebo človek menej výkonnejší, tak o tom je to viac neprirodzené ísť pomaly. Ale práve tá pomalá práca má obrovský význam z toho dôvodu, že učíte telo pracovať v aerobnom oxidatívnom režime a tu by som možno aj otvoril debatu, o ktorej som ešte vôbec nikde nekomunikoval, ktorej sa začína hlbšie venovať a vidím v tom ďalší prínos, je funkčné dýchanie. My ako ľudia vlastne čokoľvek živé dýchame stále a to dýchanie ovplyvňuje neskutočne naše životné procesy a vlastne ľudia sa stále za niečím naháňame a naháňate sa počas celého dňa, potom si idete zašportovať a naháňate sa znova. A to vám vlastne to vaše dýchanie, to funkčné dýchanie rozbíja a neučíte sa ho. Čiže akoby prvým cieľom je naučiť sa ho v ľudovom režime a potom ho prenašať do toho športu. A vy ho prenesiete do toho športu iba vtedy, keď budete dodržiavať tú vašu správne zvolenú nízku intenzitu po aerobný práh alebo tréningovú zónu 1-2, vlastne akoby tie mantinery, ktoré vám z tej diagnostiky u nás vieme učiť. A toto vás neskutočne posunie, lebo to je vlastne športovanie v zmysle prínosu nielen akože dlhovekosti a zdravia, ale aj z hľadiska toho, že z toho potom viete ďalej stavať a postaviť tú vašu výkonnosť na úplne iný level. A čo je vlastne to funkčné dýchanie? Ako si to majú ľudia predstaviť? Veľmi dobrá otázka, lebo fakt, ak som povedal, vôbec o tom nehovorím, nie sa to akoby neuvedomuje, čiže funkčné dýchanie je také, ktoré realizujete iba nosom, výdych a nádych je nosom. Zároveň je nízkoobjemové, je pravidelné a je pomalé. A je bráničné, to najkľúčovejšie. Čiže vy vlastne tým, že dýchate nosom, tak vám automaticky ten vzduch prúdi cez horné plúca až do bránice. Čiže bránica je sval, ktorý je v brušnej dutine a vidíte to vtedy, že máte to funkčné dýchanie správne, keď dýchate a vidíte, ako sa vám brúško nadýchuje. Čiže nemal by vám sa hýbať hrudník, mal by sa vám hýbať brúško. Stačí, keď sa pozriete na malé deti. Malé deti majú od prirodzenia to funkčné dýchanie geneticky proste naučené, lebo inak by neprežili, keď sú prisaté na prsníku a konzumujú teda mlieko, tak oni dýchajú krásne iba nosom a vidíte, ako im brúško pracuje. Ale postupom vlastne vývoja života v škole naháňajú sa aj vlastne intervencie tej spoločnosti, vidím to aj teda u nás máme dve malé deti,
a vlastne učí sa to, hej, že na rozcvičke hlboko nádych, extra hyperventilácie, ktoré vlastne nie sú správne. Čiže treba sa naučiť dýchať naozaj takto, ako som povedal, funkčne a potom to aplikovať do športu. Samozrejme vo vyššej intenzite už to nie je úplne až také realizovateľné, tam už prechádzame do tých hyperventilácií, ale to je v poriadku, lebo reálne vo vysokej intenzite idete možno 20-30 minút do jedného dňa a idete tam 3-4 krát za týždeň, ale zvyšok ostatného času vášho života, samozrejme výnimky, kedy ste v strese, kedy vás niekto nahnevá, kedy príliš rozprávate, ako napríklad ja teraz, teraz tiež úplne nerealizujem to funkčné dýchanie, ale zase potom prestanete rozprávať, dáte sa do kľudu a treba keby na ňu prejsť. Schválne, koľko z vás ste niekedy robili dýchové cvičenia? Cvičíte jogu? Jo, nie je to také zlé. Nie je to také zlé. Včera som bol po dlhej dobe na joge, sa mi podarilo ma zobrať, lebo mali stražené deti, tak to bolo super. A ja som bol asi pol roka dozadu, kedy som ešte až tak ďalej ako keby nebol v tých dýchových cvičeniach a v tomto ako keby filozofii toho funkčného dýchania. A musím povedať, že bol to úplne iný level toho precvičovania tých jogových cvičení, tým, že som sa snažil dýchať správne. No a na druhej strane poviem, že inštruktorka je veľmi šikovná, ale tiež v podstate nedáva keby mantinel tým ľuďom, že áno, že dýchajte, áno, to, že dýchajte do bránice, super, ale nedáva aj mantinel, že nenadýchujte sa veľa. Funkčné dýchanie je o to, že vy vlastne nepotrebujete toľko kyslíku, lebo kyslík pracuje s oxidom uhličitým ako v pomere ako balans. Tým, že vy príjmete viac kyslíku, tak ste vlastne zbytočne prekysličení a ten oxid uhličitý to nestíha ako keby vybalansovať. To je taká akože odbornejšia debata, ale chcel som sa tak nejako zoširoka akože uchopiť. Čiže to mi tam trošku chýbalo a myslím si, že si to ani neuvedomuje. Ja som si to tiež donedávna neuvedomoval, že ty vlastne nemusíš robiť, ale tebe stačí spraviť iba a výdych, hej? A potom ďalšia vec, že ten vlastne nádych by mal byť o niečo kratší ako ten výdych, lebo jogové cvičenie práve vychádza z toho, že dávame sa do kľudu a nemáš aktivovať sympatikus, ale máš aktivovať parasympatikus, čiže kľudový autonómny nervový systém a vtedy práve lepšie pracuje tá bránica, to bráničné dýchanie, tým pádom vlastne lepšie spevníš kôr a potom tie cvičenia, ako som povedal, že včera to bolo pre mňa, že ľavo zadnou tie cvičenia a ja neviem, pár mesiacov dozadu, keď som tam bol, tak som sa akože trápil a boli situácie, kedy som tie ženy len akože obzeral, že čo robia a ja som tam proste popravený na karimatke ležal. A ešte možno otázka pre ľudí, keď chcú pravidelne športovať, aké sú vlastne také objemy na týždeň, aby to nebolo príliš veľa, ale súčasne, aby to malo zmysel, to bude asi náš záver. To by som tiež tak možno zoširoka, že práve teraz sa na nás chrlí zo všetkých strán, jedna strana povie, rob iba silový tréning. Nie, silový tréning nerob, to je zle, rob iba vytrvalosť. Nerob nič, že ako keby aj v tomto sa snažím ľudí zorientovať, že vybalansovať v tom týždennom režime, aby tam vlastne ako keby nechýbalo žiadne trénovanie rôzne akékoľvek schopnosti. Čiže úplne dôležité najprv ani tak nie je do toho, že koľko, lebo to je veľmi individuálne, ale skôr, aby tam ako keby nechýbali tie kľúčové veci. Čiže taký ten komplexný tréning musí pozostávať nielen z toho, že vy budete len behať, alebo budete len bicyklovať, alebo proste budete robiť len vytrvalosť. Mňa síce akoby vytrvalosť živí, som akože priamo na vytrvalosť odborník, tie ostatné veci mám doplnkové, ale to neznamená, že si neuvedomujem, že tie ostatné veci sú rovnako dôležité. A ja by som možno teda ako vymenoval, teda určite kombinovať, ale vytrvalosť v zmysle tej nízkej intenzity v tej zóne 1-2. Potom tam určite treba citlivo správne nadávkovať ako keby intenzitu, správne intenzívne intervaly, ktorých ale nemôže byť veľa. A musia byť, ako som povedal, opäť opakujem, v správne zvolenej intenzite, ktorú mám, ako keby my vieme vlastne určiť. To je, čo sa týka vytrvalosti. Potom treba robiť silu, silové schopnosti. Silové schopnosti ale trénujete až vtedy, keď robíte vyššie váhy alebo vyšší odpor, 5-6 opakovanie. Čiže ako keby nezamieňať si to, že keď niekde idete na skupinové cvičenie, alebo cvičíte vo fitku 20 opakovaní, to nie je silový tréning. Čiže určite je dobre ísť touto cestou a teraz najnovšie poznatky poukazujú na to, že veľmi dôležitá je mobilita a flexibilita.
Lebo jedna vec je byť silný, druhá vec je byť vytrvalý, ale vy keď nerobíte to v tej mobilite, tak vás to na starobu môže dobehnúť. Takže venovať sa aj tomuto. No a potom samozrejme, keby chcem ísť keby ďalej, už do tých ako netréningových vecí, tak v tej životospráve, tak samozrejme tam to môže byť zase debata na ďalšie veci, v zmysle stravy, v zmysle sociálnych väzieb, v zmysle životnej pohody, spánku, nestresovania sa. Rád dávam takú jeden, aby som dal nejaký taký akože praktický tip, veľmi dobrá vec je, aby ste vlastne sa naučili pracovať s vašim hormónom inzulínom, ktorý vám vlastne vyrovnáva hladinu cukru v krvi, ktorý vlastne, keď toto prestane fungovať, tak vlastne prichádzajú tie civilizačné choroby, ako srdcovo-cievna cukrovka, na ktoré v súčasnosti umiera najviac ľudí. Tak je dobré mu vlastne pomôcť, pomôžete mu tomu hormónu inzulínu, aby vlastne upratal tú glukózu z krvi, keď po jedle nesedíte, ale po jedle sa na 10 minút prejdete, spravíte si pár klikov, jednoducho robíte nejaký pohyb, vtedy sa lepšie tá glukóza z tej krvi vlastne uprace a idete vlastne do nejakej rovnováhy, že nemáte tam také tie výkyvy hladiny cukru v krvi, ale je na rovnovážnejšom stave. Potom samozrejme ďalšie veci, to asi všetci dobre viete, jesť 2-3 hodiny pred spaním a tak ďalej. Hej. OK. Dobre, Juri, náš čas sa naplnil, predstav si, bolo to strašne rýchle. Takže ja veľmi pekne ďakujem Juraj Karas, ktorý je oživitý konzultant pre ECRO a takisto Breve Klefete. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Tak, toto môžeš nechať tu.